Ja ho vnímam vlastne ako taký svojbytný organizmus, ktorý si proste žije, vyvíja sa a aj mi je ako nepríjemné, keď sa do ňoho ako umelo zasahuje. Okay. A viem, že ako, Čo s tým? Ako to máš ty? Čo s tým? No, tiež asi to neviem ešte úplne pomenovávať, ale vidím, že jazyk je úplne najkľúčovejšia vec, s ktorou pracujem. To znamená, že ak si dovolí, takto, prvá vec je, že vidím, že sa mi jazyk mení, tak ako si pamätám, že zo svojho detstva, že ako som vnímal niektoré slova alebo niektoré vyjadrenia, že aký pocit pri nich mi, čo to znamená, že vysvetliť napríklad, že také slovo vysvetliť, že priniesť nejaké svetlo. To si pamätám, že ma otec raz viedol do kostola a ja som sa pýtal, že prečo svetlo svieti. To si pamätám ako dnes. On, že ako ti to môžem vysvetliť? Že som sa pýtal na svetlo, že on, ako ti to môžem vysvetliť? A ja som mal obrovský rozpor v sebe, že to neviem mi povedať. Že ja som povedal, že svetlo vysvetliť, a on mi to nevedel. No a teraz, že prečo to hovorím? Že takýchto vnútorných akoby, že rozporov som mal viacej a zrazu vidím, že zrazu to má že pri rovnakom používaní v inej životnej fáze, že to má, že iný vnútorný pocit mi to vyvoláva, alebo iné obsahy mi to vyhadzuje. To znamená, že to nechápem ako umelé vstupovanie do jazyka, iba priznanie si, že jazyk sa mení. A teraz ja si myslím, že to bolo v tej najnovšej štúdii, ktorú, neviem, či si ju mal, že ako hovoriť o Bohu dnes. Mal si ju? Možno, hej, lebo si som to videl. No, že tam vychádzame, ináč to je zaujímavý autor Lofeld, nemecký teológ, ktorý práve veľmi o jazyku hovorí, že my nemáme inú možnosť len si hľadať akoby, že spoločný jazyk s ľuďmi, ktorými sme si mysleli, že vôbec nehľadajú Boha. Alebo on hovorí, že alebo treba aj priznať, že si nehľadajú Boha, tak ako nám to ten náš jazyk ukazuje, ale že tie mechanizmy stále ostávajú rovnaké, že tí, ktorí hľadáme Boha, keď niekto povie, že ja nehľadám Boha, že to neznamená, že ja ho idem nútiť jazykovo, ale každý by mal hľadať Boha, že on je človekom v tom, čom je aj v tom nehľadaní Boha. Čiže čo ale zase, a teraz to je ten môj postoj k jazyku, že v čom vnímam, že je veľmi silný, že aj s tým, ktorý nehľadá Boha, že určite, to je moje chápanie, že určite nájdem nejaké témy, ktoré nás spoja. A to je už tá práca s jazykom, že či som ochotný a schopný ísť do úrovni, do vrstiev, že budem hľadať jazykové spojenie s tým človekom, s ktorým takú základnú vec nemáme spoločnú, že hľadá Boha. A moje presvedčenie je, že nájdeme. To znamená, že to je iná práca s jazykom, ako toto, či sa bavíme, že či inkluzívnejší ho robíme, alebo nie, no, že či dovolíme ho meniť. Nie, že skôr sa mi zdá, že či si dovolíme vstúpiť do hlbších vrstiev toho jazyka bez tlaku na jeho zmenu. A tým sa stáva inkluzívnym. Počkaj, tomu to asi nerozumiem. Vstúpiť do hlbších vrstiev jazyka. Až takých symbolických vrstiev, že? Ako? Akože uvažovať nad tým, čo hovoríme? Uvažovať nad tým jazykom? Alebo že ako vyzerá to vstúpenie do tých hlbších vrstiev? Dobrá otázka. Že mne to chápem tak, že iba dovoliť si, že dobre, že ja sa pamätám, keď som sa učil po hebrejsky, akože v rámci štúdia teológie, už len tie názvy na Božieho mena, že koľko ich tam tých názvov je a že ja som vtedy iba videl, že to je niečo, čomu nerozumiem, Elohim, Jahve, Jehova, hej, že rôzne iné. A ono to prichádza samo asi, že po nejakých, dobre, študoval som pred 30 rokmi a možno po 30 rokoch až mi trošilinka začína keby presvítať,
že prečo ten jazyk, bez toho, že by som menil svoj jazyk, iba začínam rozumieť trošku, že hlbšie vrstvy toho židovského pomenovania Boha, ktoré bolo vtedy pred pár tisíc rokov také, aké bolo, ale že tie odkazy, alebo že ten hlbší zmysel, mám prístup k nemu až teraz. To znamená, že som zmenil jazyk, že som nič som neurobil, že to sa iba udeje samo. Že to znamená, že keď niekto je pripravený na prácu s jazykom akoby na tých hlbších úrovniach, tak iba vidím, že sa to udeje, ale že to sa nedá ani trénovať podľa mňa, nedá sa